V tomto videu ukážem prácu so systémom Express G2 na holubníku. Mám tu taký jednoduchý systém G2 z balenia 5-metrový kábel, adaptér a dvojpolová anténa. Livecodu teraz nebudem mať, to nám netreba. Takže zároveň v G2 mám nasadené dva preteky. Na preteku číslo 1 mám 6 holubov, na preteku číslo 2 mám 4 holuby. Tak skúsime, ako to vyzerá, keď tu beží pretek. Systém len zapneme do elektriny. Prvá vec na displeji je software, to je dôležitá vec niekedy, keď neviete, že ako. Takže, čo tu máme je chovateľ A, teda to je meno chovateľa, to som si tam len tak nahral. Jedna anténa, to je veľmi dôležité skontrolovať si, keď zapínate systém, či vám načítalo anténu a tu je vľavo dole počet načítaných antén. On si načítava antény počas štartu, takže ak by som teraz pripojil druhú, tretiu anténu a on beží, tak on si nenačítate druhú a tretiu anténu, ale potreboval by som všetko vypnúť a zapnúť do elektriny a načítal by si všetky antény pri štarte. Takže prvá veľmi, veľmi dôležitá vec, skontrolujte si vždy, či sú načítané všetky antény. Dobre, máme tu závod aktívny, takže skúsme, keď nám príde prvý holub. Prvý je skonštatovaný a teraz tu vidíme poradie, čiže ako prišiel ako prvý 10.7.1951, tu je číslo holuba a toto bude zrejme číslo preteku, z ktorého prišiel, čiže povedzme teraz, že príde z dvojky. Áno, čiže tu je holub číslo 2 a tu napíše zase dátum, čas, kedy a tu napíše číslo preteku 2. A teraz s týmito strednými tlačidlami sa vieme hýbať medzi tými holubmi. A tu máme teda pozíciu číslo 1 a tu je potom posledný holub. Pozícia číslo 2. Čiže šípkami sa vieme hýbať hore-dole medzi tými holubmi, ako chodia. Skúsme ešte ďalšie skonštatovať. Áno, 1, 2, 3, 4, čiže tu potom sa nám budú zobrazovať. Čo si ešte vieme pustiť je tréning. Podržíme zelené tlačidlo. Môžeme to kľudne aj počas preteku, nič sa nestane. A T-čko nám zobrazí, že beží nám tréning. A teraz keby som už tie holuby, čo nám prileteli, tak skúsme ich skonštatovať z tréningu. To asi nepôjde. Ale nemám tu žiadneho holuba. Tu mám jeden čip, ktorý nie je priradený, tak tu nám píše cudzí holub. Pri G2 vám zobrazí maximálne 5 cudzích holubov, takže keď si budete listovať, vždy toho posledného ukáže a tu je cudzí, čiže maximálne 5 takýchto cudzích a tu je kód čipu, ktorý tam je. Ten tréning môžeme zastaviť, čiže ak by sme mali ešte ďalšie holuby, ktoré nie sú na pretekoch, tak môžeme s nimi pustiť tréning a tie nám budú chodiť z tréningu. A tu nám vidím 5. holuba 19.52 tréning prišiel. To je vlastne ten cudzí, jasné, no okej. Takže tréning si vieme zastaviť červeným, nemusíte sa báť, že zmažete preteky, to určite nie. Len podržím červené. Tréning je vymazaný a mám tu teda 4 priletené holuby. 1, 2, 3, 4. A čo sa dá ešte robiť s G2 je, keď chceme ísť do hlavného menu, len podržím červené, zelené. A teraz tu máme holuby. A šípkami sa vieme hýbať v menu. To, čo je v strede, vlastne to je to vybrané menu. A keď chceme ísť do tej položky, tak len potvrdíme zeleným. Takže ideme na holuby. A teraz všetky holuby sú na pretekoch, takže neviem ich vymazať ani im zmeniť pohlavie, ale štandardne tu by sme, kebyže mám tie preteky vymazané, tak tu by sme mali ešte tlačidlo na vymazanie a zmenu pohlavia. Takže viem holuby z G2 mazať, alebo im zmeniť pohlavie. Neviem ich bohužiaľ upravovať, neviem tam pridávať nové, to sa dá len cez PIDX, cez počítač. To je možno taká malá nevýhoda tej G2, ale inak je to veľmi fajn systém. Je tam maximálne 250 holubov, 8 pretekov, takže skúsme sa pozrieť ďalej. Dátum, čas. Ak by mi tu zase nebežal tréning ani pretek, tak si viem nastaviť čas, čiže ak by som mal po zime nepresný čas, tak si ho viem takto nastaviť. Teraz mi píše závod aktívny, takže nemôžem manipulovať s časom. Systém, tu si viem pozrieť systémové menu, čiže sériové číslo, hardwareová verzia, softwarová verzia, to je to, čo sa nám zobrazuje pri štarte. A servisné číslo 4, to pravde neviem, čo znamená. Tu sú nejaké nastavenia, viem si meniť, keď pôjdem hore-dole, tak si viem
meniť hlasitosť, to je maximálna. A tu si viem meniť kontrast displeja. Tá polovičná hodnota je OK. Tak a teraz tu sú antény a to je veľmi dôležité menu. Takže keď si dám takto, že anténu a teraz šípkami hore-dole by som listoval medzi anténami, ktoré sú pripojené. V tomto prípade mám iba túto jednu dvojpolovú, takže tu mi píše dvojpolová anténa, sériové číslo, to je štítok zo spodu antény, tam by som našiel, že teda ktorá to je, ak by som ich mal viacej. A tu nakreslí dve polia. A čo je veľmi dôležité, hlavne pred sezónou toto urobiť, takto si otestovať tie jednotlivé polia. A toto je dvojpolová anténa, čiže keď sa pozrieme na ňu zo spodu, aktívna plocha je tu na. A toto je mŕtva plocha, toto je aktívna, čiže tieto dve polia by mali fungovať. A tu už vidíme, že sú obidve zaškrtnuté, takže ak tu držím, tak vlastne mi ukazuje, že ten čip tam už bol. A zároveň tu je tá diódka, ktorá mi bliká, keď tam prikladám čip. Takže takto si viem otestovať, mala by každá anténa reagovať z nejakých 8 cm. Systém mi bude pípať, že funguje. To je veľmi dôležité pred sezónou spraviť, skontrolovať si a vždy, keď máte pochybnosti, či vám funguje anténa, toto si urobte. A tu je vymazať závod, teraz žiadny závod, pretože obidva preteky sú ešte aktívne, ani žiadny nie je vyhodnotený, takže nemám čo vymazať, všetky sú aktívne. A zase holuby, to už som naspäť tam, kde som bol. Takže keď pôjdem teraz do hlavného menu, a červeným som sa vrátil, to mám zase tú úvodnú obrazovku a viem si pozrieť, ktoré holuby prišli. A takto v podstate vyzerá G2 na holubníku, čiže tréning, preteky a základné menu.